Je tu ďalší diel série Anglicky s jedným. Nasleduje opakovanie prvej jednotky, kde sme sa učili základy, rozprávali o ľuďoch a veciach. Sandwich. The woman eats a sandwich. Tá žena je sandwich. To dieťa je chleba. The child eats bread. He and I eat. On a ja jeme. Men and women read. Muži men a ženy and women čítajú. Read. They are girls. Oni sú dievčatá. The child is a boy. Dieťa je child is a chlapec. Boy. Ja pijem. I drink. She reads a newspaper. Ona číta. She reads a newspaper. Noviny. Je to kniha? Is it a book? Oni sú chlapci. They are boys. Muž. Tam je aj člen. Je to s veľkým, tak berme to ako vetu. Alebo nejaký muž môže byť. My pijeme vodu. We drink water. You and I drink milk. Vy a ja pijeme mlieko. My máme mlieko. We have milk. She has water. Ona má vodu. Perfektne.